Jaj, ty vole, zase mám ten smradľavý dom. To mi aspoň tam nevadí, tak čo teraz, ty vole? Jaj, zoberiem zápalky. Ježiši, zase spadla z tej postele, som ako teraz bezťak. Jaj. Tak, idem do obchoďaku. Tak. Už som tu. Dobrý deň. Tieto stroje sú aké? To si môžete otestovať na ľuďu. Áno. Dobre. Tak. Ukážte tieto stroje? Ježiši. Dobrý stroj tento. Pane? Áno. Že tento nezabije to ujka? Nie, nezabije. Môžete otestovať. Ďakujem. To nezabilo, takže to bude dobre. Ale 15 000? No. 33 000? Áno, tak doví, nič sa kým, doví. Tak. Jaj, tak. Horí tu, vole, horí. Aj môj dom. Ja som to nechťa zapalil, ne. Horí, pomoc, horí tu. Pomoc, horí. Ježiši, uhasím to dako. Ježiši, ty vole, horí môj dom. Horí. Pomoc, rýchlo, na bajk. Ježiši Maria, rýchlo zdrhnúť. Nič nerobí. Jaj, rýchlo. Tak, rýchlo sa spájú. Pane, čo je? Horí tu, horí. Kde? Toto nie je horiace. A tam, ten krik je aj môj dom. Poď, tak, nemám s tým nič urobiť. Dovi. Čože? Dovi. Ježiši, ale môj bajk neshorel. Rýchlo tam idem. Tak, rýchlo, ok, som tu. Jaj. To sa ešte viac chytilo, vole, to si ďaláš prdel. Ne, vole, čo je s tým, vole? Nie. Ježiši, ty ako horúco. Ty vole, kriky vypálilo všetko. Áno? Dobrý deň, bolo zistené, že ste vy to podpálili. Poďte do takého modrého domu, hnedého domu, dovi. Áno, idem dovi. Čo chcú? To je basa, dobrý. Choďte do basy. Čo? Prečo? Že vraj ste to vy podpálil. Prečo ste ma zamkol? Ja sa vám pomstím. Haha, ako? Všelijako, vy ešte neviete.